Ahojte milí priatelia, vítajte naspäť u nás. Dnes máme veľkonočný pondelok. Normálne Aj 1. apríl. Za normálnych okolností by sa mali dneska zbierať vajíčka, ale my už to máme za sebou však. Si zbierala včera? Mm-hmm. Áno. Takže na dneska sme si nechali ten 1. apríl. Tatínka... A to je naš tá čiapka. Ďači, kabelka. Kabelka. Tatínka, trošku dneska nachytáme, aspoň sa o to pokúsime. Ale najskôr si ideme urobiť ešte takú veľkonočnú jarnú aktivitu a to je... Vajíčka! Ideme farbiť vajíčka. Lebo ja som to chcela so Stelkou už dávno robiť a stále som sa k tomu nejak nedostala. Takže sme si kúpili vajíčka z voľného výbehu a pôjdeme ich teraz pekne farbiť. A najprv musíme nazbierať ich hlavu. Áno, chceme urobiť taký pokus, že spravíme viacej farieb, to som s ňou vždy chcela absolvovať. Ale budú to prírodné farbivá, takže to, čo nájdeme u nás doma, alebo to, čo nájdeme tuto niekde pred domom. A každé vajíčko sa pokúsime zafarbiť inou farbou. A plus ešte navyše to bude zaujímavé tým, že budeme tam robiť také obtlačky, tak? A sama som na to zvedavá, lebo som to ešte nikdy nerobila. Jediné moje farbenie... Ty sa na to tešíš? Jediné moje farbenie vajíčiek bolo, keď som bola taká malá ako ty, tak s babou Martou a s babkou Tereskou som farbila v cibulových šupkách a to boli všetko iba rovnaké, také dohnedá, ale už to ma fascinovalo, takže dneska to bude, dúfam, zaujímavé. Jediné, čo ma mrzí, je, že nemáme červenú kapustu, lebo tá je veľmi dôležitá pri farbení vajíčiek. Na prírodno, ale nikde sme nevedeli zohnať. Ja neviem, či sa akože ľudia zbláznili a vykúpili všetku červenú kapustu, ale proste nebola. No nevadí, tak si poradíme si nejako. Aj nám rastú na záhradke, ale tieto sú krásne veľké. Tie sa budú tak krásne vynímať na tých vajíčkach. Drahuškovia, my už sme doma. Takto krásne sme si to nachystali. Tu máme cibulové šupky. Kávičku, čučoriedky, kurkuma. Tuto máme nazbierané kvietky, to budeme obtlačať o tie vajíčka. Tuto máme rúžičky usušené, neviem či pustia farbu, ale môžeme to vyskúšať. Žihlava, tuto máme nastruhanú repku červenú a nakoniec ešte šupky z repy. Ako som spomínala, môžete použiť aj červenú kapustu, tá farby úžasne, nemáme. A môžete použiť aj avokádové šupky, myslím, sa používajú. Potom ešte aj petržlenová vňaťka sa dá použiť na miesto žihlavy, ak nemáte. Samozrejme aj šupky z červenej cibulky sa dajú použiť. Vajíčka sú nachystané, toto sú, ako môžete vidieť, z voľného výbehu, ako som spomínala. Ja teda kupujem veľa rokov už iba takéto, keď už kupujem vajíčka. Aj keď minule sa mi teda prihodilo nešťastie, že som mu kúpila z podstielkového chovu, to tiež nemám rada, a z klietok to už vôbec nie. Práve toto je tá vec, že tie vajíčka, oni majú strašne veľa pôrov. Niekde som čítala, že vraj až 17 000 alebo koľko, ale možno, že trepem. A že vlastne, keď ich umývate, tak ľahšie sa tam prenesie tá prípadná baktéria, ktorá je vonku. Takže ja to teda neumývam, lebo tá vrelá voda by to mala pozabíjať. Tak budem dúfať. A teraz ideme urobiť takú vec, že tuto sme mali staré pančušky z telkina, ktoré boli už dieravé. Takže ja som ich takto prichystala. A teraz budeme brať jednotlivé kvietky, budeme ich prikladať takto o to vajíčko. Ale zároveň to musíme spraviť tak, aby tá pančuška to udržala. Čiže takto nejako to vyzerá, že si tam hodíte to vajko a nastrkáte tam tie lístky, kvietky a poriadne utiahnete, aby sa to o to vlastne pritlačilo. Telka mieša šupky cibulové. Tak tam pôjde toto prvé vajíčko. Yes! Takže cibulové šupky, káva a kurkuma. Teraz sme so Stelkou spravili takú vec, že urobila takéto krásne popisky
Tuto ti to trošku ušlo, ale to nevadí. Z čučoriedok sú čoriedky. Ale to nevadí. To je káva, cibuľa. A tuto vždycky popodávame repa to, čo konkrétne sa dovarí, aby sa nám to nepoplietlo. Tak, máme tu ďalšiu trojicu. Toto sú čučoriedky. Tie sa krásne chytajú do modra. Tuto máme zelenú žihlavu, ale mám pocit, že tá vôbec nefarbí. A toto je taký pozostatok, tam je všetko možné, šupky z repy, cibulové šupy, potom je tam ešte aj tá kurkuma, taká všeho chuť. A viem, že tam je málo vody, musím to doplniť, ale tieto ostatné sa veľmi pekne chytajú. Z tých čučoriedok, to som ani nečakala. Tie rúžové lupienky púšťajú len takú úplne bledunko žltú farbu. Takže to asi nahradíme tou repou a uvidíme, čo to spraví. Posledný pokus, repa a špenát. Priatelia a kamaráti, máme hotovo. Máme tu 8 krásnych farebných vajíčok. Stelka vám teraz povie, ktoré je ktoré. Tak ideš, drahá. Toto je cibulové. Repové, žihlavové, špenátové, toto je repová šupka. Repová šupka, áno. Potom toto kurkum, či ako? Kurkuma. Toto je čučoriedky a káva. Výborne. Idem vám to ešte trošku zbližšia ukázať, takže tuto máme krásne také jemne oranžové vajíčko z cibulových šupiek. Tu máme takú, no niečo medzi rúžovou, oranžovou, červenou, hnedou, ale tak asi najviac sa to prikláňa k nejakej takej, čo ja viem, rúžovo-červenej. To je repka. Toto bolo najväčšie sklamanie žihlava, pretože to vajíčko to vôbec nezafarbilo, si myslím teda ja osobne. Možno keby bolo biele, tak hej, ale takto hnedé vôbec. Mám pocit, že o trošku malinko viac zafarbil špenát, ale naozaj minimálne. Tá zelená proste je asi najväčšie sklamanie. Potom tu máme repové šupky. Tie zafarbili do takej bledunko hnedej. Potom tu máme kurkumu, to je krásna síto žltá až taká do oranžová. Pre mňa osobne najväčším prekvapením toto, to sú čučoriedky. Ja ešte som zvedavá, ako bude vyzerať to vajíčko, ale tá pančuška sa zafarbila do krásnej fialovej farby. Najviac, že? No a prekvapením bola aj káva, lebo na začiatku to vyzeralo, že to vôbec nezafarbí a nakoniec to chytilo celkom pekne. Ale uvidíme, ako to bude vyzerať, keď ich vyvlečieme von z tých pančušiek. No priatelia, musím vám povedať, že som trošku sklamaná, pretože ešte keď to bolo v tých pančuškách, vyzeralo to ako tak, ale keď sme to dali von, tak tie farby sú naozaj také veľmi, veľmi, podobné, ale veľmi také jemné. Poviem vám, že cibulová šupa stále víťazí, to je proste skvelá vec, ale aj káva a veľmi sa mi páči aj kurkuma a tá čučoriedka to ma prekvapila, ale červená repa, ako to vôbec nepustila farbu. To neviem, či už bola červená repa po záruke alebo čo, ale to vôbec nechytilo. Potom tieto dve by mali byť tie špenát a žihlava a to tiež vôbec nechytilo. Ten špenát malinko, ale nič moc. Čakala som, že aj trošku lepšie chytia tie obtlačené kvietky, ale môžete vidieť, že na niektorých miestach to chytilo celkom pekne, tam je púpava. Tuto sú tie margaretky, či čo to boli. Toto sú zase kvety z čerešne. Takže na prvý pokus asi dobre, ale do budúcna sa budeme asi viacej sústreďovať na tieto silnejšie farby. A myslím, že keby sme mali tú kapustu, tak to bude vyzerať super. No škoda, že sme ju nemali. Vajíčka teda nič moc, ale zafarbené pančušky vyzerajú prenádherne. Pamätáš sa, čo sme hrávali takú hru, že musíš ťuknúť vajíčko a komu sa rozbije, ten prehral? Aha. No tak poď, ideš. Nie tak, so špičkou, so spodkom alebo s vrchom musíš ťuknúť o môj vrch. No silno. Á, vyhrala si.
A teraz z druhej strany, teraz ja. Vyhrala si! Tak sme to robili, keď ja som bola malička. No, myslím, že to je Stelkine prvé okoštovanie takto celého vajíčka. Čo na to vravíš? Dobre. Dobre. A kde som ti rýchlo mu to povedať? Tatínko, niečo sa hrozné stalo. Tatíno, čím Alan išiel z dverí von, tak rýchlo príď rýchlo. Nachytávame tatína. Vážne ti to hovorím. Tam vyletel z dverí a išiel tam po to zelené auto, prosím ťa. A kde ďalej išiel? No však ja neviem, však potom rýchlo ti mala o ten odkaz nahrávala, veď. Takže čo mám robiť? Rýchlo! Rýchlo utekaj ho hľadať. Rýchlo! Daj mi tie pantofle. Není tu. Choď po ďalším. Prvý apríl. Ja som vedel, že to je prvý apríl. Prvý aprílče. Lebo keby ušiel ináč, by ste kričali. Ale veď mala ti dosť kričov. Dosť, akože na chvíľu som uveril.